swap. A to má byť akože čo? To je výmena po anglicky. Niečo ako burza, len bez peňazí. Takže tam bude všetko zadarmo? No nie, tak celkom. Každý zúčastnený prinesie oblečenie, ktoré už nenosí a na oplatku si môže vybrať nejakú vec, čo sa mu páči. To je ináč super nápad, veľmi ekologický. Hej, a v zahraničí je niečo takéto úplne bežné? Hej, ja som o tom čítal, ale ešte som sa ničoho takého nezúčastnil. No vlastne ide o to, že veľa ľudí zbytočne vyhadzuje úplne funkčné oblečenie. A pritom by sa ešte mohlo použiť ďalej. Presne. A takto si môžeme naplniť túžbu po novom oblečení bez výčitek a bez poškodenia životného prostredia. No ale to je dosť dobrý nápad. To si vážne myslíš, že niekto bude nosiť staré obnosené veci po svojich spolužiakoch? No pozor, na swap sa nosia iba pekné a vyčistené kúsky. Inak ja mám doma pár nenosených svetrov, čo som dostal na narodky a tak ti môžem poskytnúť. Super, takže máme prvého účastníka. Ninka, ale zorganizovať takú akciu nebude úplne jednoduché. A najmä, keď to chceš urobiť pre celú školu. No veď preto som dúfala, že mi pomôžete. No tak so mnou môžeš rátať. No dobre, ja sa tiež pridám. Toto držím v rukách naposledy. Super. To myslíš vážne? Prečo? Veď keď je to pre dobrú vec. A ty čo, Dorka? Čo ja? Pridaš sa? Nie. So mnou určite nerátajte. Ale Dorka, veď ide o dobrú vec. A určite si tam aj ty nájdeš nejaké pekné kúsky. Mm-hmm. Ja myslím, že nie som na také niečo odkazaná. Ja si tieto akcie nejdem. Sorry. Ale veď ide aj o tvoju budúcnosť. Alebo ti je osud našej planéty ukradnutý. Ale jedným swapom aj tak planetu nezachrániš. Možno, ale niekde treba začať. Presne. Dorka. A keď priloží každý ruku k dielu. No tak, Dorka, netrhaj partiu. Keď sa zapojíš, tak určite z teba neobudne. Áno, a určite aj ty v skrini máš nejaké pekné oblečenie, ktoré už nenosíš. No, a zameníš ich za nejaké, ktoré určite využiješ viac. To ťažko. Nie je dosť nepríjemné nosiť prepočené veci po ostatných. Ale veď do swapu budeme brať iba vyčistené veci v top stave. Hm. No. Musíme Ninke pomôcť. Veď pozri, ako sa hecla a ide zorganizovať takú veľkú akciu. Prosím. Tak dobre. No, vidíš, super. Ani to nebolelo, nie? Super. Takže sme v tom všetci spolu. Úžas, tak idem hneď hodiť event na net. No, dobrý nápad. A kedy máte zajtra čas? Čo? Ty to chceš zorganizovať už zajtra? No jasné, veď čím skôr, tým lepšie, nie? Dobre, tak ja teda idem domov a idem pozhaňať nejaké veci. Super. Čaute. Ahoj. Ahoj, ahoj. Čau. Ďakujem za pomoc. Ste všetci fakt super. Hej, Dorka. Počula si o tej inej akcii? Už aj ty s tým začínaš. Dúfam, že tam nejdeš. To naozaj si chceš meniť nejaké obnosené oblečenie? Ale nie. To si naozaj taká socka, že nemáš na nové? To by sa teba nikdy nepovedal. Šibeti? Jasné, že nebudem nosiť handry bohovi pokom. No, ešte že tak. Lebo som počul, že sa tam chystáš. No, tak si počul zle. Ja s tou trápnou akciou nič nemám. A nie som žiadna socka. Hneď sa mi to zdalo byť nejaké divné. To vôbec nie je tvoj štýl? Meniť si s niekým nejaké staré, zatuknuté handry. Presne. Nechápem, kto normálny sa na toto niekedy dá. Nina si asi myslí, že tou trápnou akciou zachrání celú planetu. To je trošku naivné, nie? Aj tak nenávidím všetkých tých ekofanatikov. Len poučujú všetkých, ako keby zožrali múdro sveta a ako by vynašli patent na budúcnosť. Presne. Nina už preplo z tej ekológie, už sa s ňou nedá ani poriadne baviť. Tak keď nikto nedojde na ten blbý swap, tak sa možno preberie. Určite to bude poriadny fail. Tak čau. Čau.